Čo by robili naši vedúci, keby nebolili v karate-tábore? Keby som nebola v karate-tábore, bola by som operka. Nekrič a nerev, mama je tu hneď. Keby som nebola v karate tábore, bola by som prasovačka. Chytím metlu do ruky a všetko zametiem. Chytím metlu do ruky a všetko zametiem. Chytím metlu do ruky. Nekrič a nerev, mama je tu hneď. Keby som nebola v karate tábore, bola by som dojiškou kráv. Chytím cecky do ruky. Pozdravím a všetkým dojímam tam.
Rybana a Apači sú tu. Vymetnú a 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 Rybana a Apači sú tu.